Tak ahojte všetci, ja vás vítam pri mojom ďalšom novom videu. Zdravím všetkých fanúšikov, všetkých rybárov, rybárky, celý rybársky zväz. Dnešné video sa bude týkať hlavne rýb. Poviem vám niečo o sebe v krátkosti a poviem vám niečo, čo som si kúpil, pretože ja som úplne začínajúci rybár. A kúpil som si nejaké veci, chcel by som vám ich ukázať, že či som si na začiatok kúpil dobré veci. Bol by som rád, keby mi všetci, či už to budú pozitívne alebo negatívne komentáre, bol by som veľmi rád, keby mi napíšete, že či som si kúpil dobré udice, či som si kúpil dobré všetky veci. Takto na úvod by som chcel povedať, že som úplný začiatočník, začínam ešte len chytať, teraz som si spravil rybárske papiere. Ale zase na druhú stranu chodím na ryby často, chodievam s kamarátmi, chodieval som na súkromné rybníky, kde som chytával aj s kamarátom a kde vlastne som ako prišiel na to, že naozaj ma to baví, je to veľký relax. Nie je to ani až tak o tých rybách, ako o tom relaxe, o tej pohode a tak ďalej a tak ďalej. Tak na úvod by som vám chcel predstaviť, že konečne som si spravil tieto rybárske papiere. Určite každý z vás ich poznáte, všetci ich máte. Som veľmi rád, že ich konečne mám. Už som si ich chcel spraviť minulý rok, ale minulý rok už som nestihol ten termín. Tak som si ich začal robiť až tento rok. Podal som si žiadosť už v januári. A potom prišiel tento koronavírus. Takže sa to predĺžilo, postupne sa to predĺžovalo a spravil som si ich minulý mesiac, vlastne kedy som mal už aj skúšky a všetko okolo toho. Takže som ich spravil bez problémov. Tak skôr ako prejdeme k tým veciam, čo som si kúpil, tak vám v krátkosti poviem niečo o sebe. Tak moje meno je Andrej, mám 24 rokov, baví ma príroda, bavia ma lesy, bavia ma huby, ryby, motorky, skútre, baví ma variť, baví ma piecť a všeličo možné. Takže ja som takýto všeobecný živel. Točím videá na YouTube, som začal točiť vlastne asi pred 4 mesiacmi. Baví ma takisto aj natáčať, už od malička som rád fotil, rád točil a teraz som sa konečne nejako k tomu dostal. Vyžaduje to takisto veľa času, veľa energie a nejaké tie financie a všetko okolo toho. Takže toto by bolo asi tak na úvod. Samozrejme mám aj ešte stránky na Facebooku, mám jednu stránku Za každého počasia, kde sa môžete pridať, stačí dať iba like na túto stránku a takisto mám aj skupinku, kde vám dávam aktuálne videá, aktuálne fotky a takéto veci, sú tam rôzne súťaže, takže tam sa môžete takisto pridať a tiež sa tam volám ZKP Za každého počasia. Tak to by bolo asi na úvod všetko, nech to nezdržiavam, ak som na niečo zabudol, samozrejme sa vám môžete pýtať. Tak dnes sa nenachádzam nikde v prírode, ani sa nenachádzam niekde pri vode. Nachádzam sa u mňa na záhrade, tak je tu také pozadie, aké je, ale však to vám hádam vadiť nebude. Tak prejdeme už k týmto veciam. Ako som už na začiatku na úvod spomínal, som úplný začiatočník, preto by som bol rád za každé vaše rady, za každú vašu pomoc a za tieto veci. Takže ako prvé si predstavíme teda, akú som si kúpil udicu. Takže je v takomto obale. Tak. Takže je to takáto udica od značky Delfín. Je to teleskopická udica. Tak to vyzerá. Tak to vám ju skúsim trošku. Neviem, či vám to dobre zaostrí. Tak to vyzerá tá udica. Neviem ani, čo by som vám viac k nej povedal, pretože, ako hovorím, ja som úplný začiatočník. Môžete mi povedať, či som si vybral dobrú značku, alebo nie. Čo som počul, tak je to taká stredná kategória týchto udic. Vrali sú dobré, bolo mi povedané, tak som si takúto kúpil. Samozrejme, môžem vám povedať aj cenu, stala okolo 60 eur táto palička. Samozrejme som si k nej kúpil aj navíjak. Tak to vyzerá navíjak.
takáto krabica. Je to značka Okuma. A vyzerá asi takto. Takže vyzerá asi takto. Tiež vám to skúsim dať takto bližšie. Neviem, či vám to dobre zaostri. Tiež by som bol veľmi rád, keby mi napíšete, že či to bol dobrý výber, či som si kúpil dobrý navíjak alebo niečo o ňom. Ako ja vám bohužiaľ neviem povedať nič presnejšie, takže nechal som si skôr tak trošku poradiť aj od toho predajcu. Takže je to značka Okuma, mne sa celkom páči, je taký celý z kovu alebo z nejakej kalenej ocele, neviem. Takže bol by som tiež rád, keby mi napíšete, tento navíjak stál, tuším, tu mám ešte aj cenovku. Tento navíjak stál 59 eur. A ešte plus silón, je tam 300 metrov silónu. Takže tak. Takže takýto navíjak tej udici. Samozrejme, chcel som si kúpiť dve udice. A si ju kúpim, ale kúpim si ju až budúci týždeň z toho dôvodu, že túto udicu mali ešte jednu, ale nemali k tomu taký istý navíjak, aký mám na tejto. Tak som sa rozhodol, že si ju kúpim až budúci týždeň aj s tým navíjakom. Takže samozrejme budem mať dve a budem mať dve rovnaké, nebudem mať každú inú samozrejme. Takže takto vyzerá tá udica. Je to teleskopická, má tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tých očiek. A taká šikovná, dobre sa mi aj držala v ruke. Takže má 360 cm. Je to kaprová udica. Tak mi môžete napísať niečo, či je dobrá, či som kúpil dobrú teda na začiatok, alebo tak. Po prípade, aké používate vy, aké by ste mi poradili, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to máme udicu značky Delfín. Ďalej som si kúpil takúto paličku. Je to vlastne stojan do zeme aj s takýmto pípakom. Tento pípak je od značky Delfín takisto. A toto nemá žiadnu značku, je to proste tyčka, ktorá sa našrobuje do zeme. Tak to vyzerá. A každé sa kupuje zvlášť, čiže aj tyčka stala nejakých 8 eur alebo 7 a tento pípak stal okolo 10-12. Je to taký obyčajnejší, podľa mňa na začiatok mi to úplne stačí. Dá sa to ešte aj takto sa to dá ešte aj vysúvať, čiže nastaviť ľubovoľnú veľkosť. Takže to máme tyčku, pípak. Ďalej, čo som si na začiatok kúpil, je takýto podberák vlastne. Tiež sa dá takto sklapať, môžeme ukázať. Takto sa dá jednoducho zložiť. Je tiež taký viac menej teleskopický, pretože sa dá takto vysúvať do takejto veľkosti. Je to tiež taký obyčajný a presne si už ani nepamätám, koľko stál, lebo som ho kupoval už dávnejšie, asi pred 4 mesiacmi, keď som si vybavoval tie papiere, teda keď som si dával tú žiadosť. Takže neviem, ale určite to nebol tiež žiadny drahší, je to taký obyčajný, klasický. Ďalej tu mám ešte zabalenú takúto sieťku na ryby. Je to nejaké prešívané, neviem vôbec z čoho to je. Môžeme si pozrieť. Sieťka 75x30, 3 kruhy, 18x18 cm. Sieťka sa používa iba na prechovávanie rýb. Akékoľvek iné používanie je vylúčené. Takže taká, neviem, klasická, tiež neviem koľko stála, okolo 15 eur, tuším. Takže takú sieťku, vlastne kúpil som si základnú výbavu. Kúpil som si ešte aj peán, také kliešte, ale tie tu teraz nemám, lebo neviem, kde som ich dal presne. A čo by som vám ešte... Ďalšiu vec som si kúpil, takúto podložku, je to podložka na ryby, ktorá patrí tiež do povinnej výbavy. Môžem kľudne spomenúť aj značku, je to www.sport.sk, tam ju nájdete.
Takisto som ho kupoval už dávnejšie, takže neviem koľko stojí. Tak to vyzerá. Veľkostne je takáto veľká. Tak toto vyzerá. Je to tiež z tých obyčajnejších, z tých základných vecí, nie až takých drahých. Takže to máme podložku. A samozrejme, keď už som si kúpil teda tie udice, keď už rátame viac menej aj tú druhú, ktorú si kúpim na druhý týždeň, tak už som si kúpil aj nejaké žradlo pre ryby. Takže začal som takýmto sáčkom. Sú to boilisy vlastne na kaprov. A toto balenie má... Fúha. Ani neviem koľko kilov. Ale je to ananásová príchuť, takýto balíček ma vyšiel 10 eur. Takže takýto balíček. Takisto vôbec neviem ešte, čo by som si mal kupovať, pretože toto je bol iba taký môj čistý výber, sa mi to ľúbilo, tak hovorím, že vyskúšam. Viem, že na ryby zabera stále niečo iné, niekto chytá na medové napríklad, alebo na rôzne iné druhy. Takže ja som si kúpil takéto ananásové, vyskúšame, uvidíme. Môžete mi poradiť, bol by som veľmi rád, keby mi poradíte také najúčinnejšie pre kapre, alebo čo by som mal používať, takéto veci. Potom som si kúpil takúto varenú kukuricu, vakuovo balenú, takúto obyčajnú. Ďalej tu mám, tu som si kúpil ešte takéto na ryby, tiež nejaké žradlo, stalo 4 eurá. Je to citrón vanilka, dvojkilové balenie. Takýto sáčok, ako vôbec neviem, iba som vyskúšal, treba nejako skúšať. Potom tu mám takéto pufiny, také kukuričky. Tiež je to medová príchuť. No a samozrejme, základné veci na udicu, ako sú takéto krmítka. Takže takéto, potom tu mám takéto čierne. Také ťažšie. Potom nejaké háčiky. Také veci. Mám tu ešte takýchto policajtov. Mám aj nejaké plavačiky. A takéto ako bežné veci. To vám tu nebudem ani ukazovať. Však to poznáte. Ale takisto by som bol rád, keby mi poradíte aj nejakú značku. Tých, ktoré sú nejaké pevnejšie, lepšie. Môžete mi poradiť aj čo sa týka silonov. A takýchto vecí. Čo vy používate na kaprov, pretože ja som taký, že mňa strašne baví chytať kapre viac menej. Baví ma chytať všetko samozrejme, ale ako najradšej myslím si, že aj veľa z vás chytá kapre. Takže budem zameraný skôr na tých kaprov. Tu som ešte si kúpil ďalší takýto kýblík. Je to tiež nejaké žradlo. Stalo to okolo 10 eur. Je to krmitková zmes a príchuť cesnak, pretože som počul, že viac menej je to aj také najpredávanejšie, je cesnak alebo med. Takže ešte také základné veci som si kúpil. Toto rybárčenie vlastne určite nie je lacný koniček. Tieto udice vidíte sami, koľko to stojí. Samozrejme dajú sa zohnať aj lacnejšie. Ale zase treba mať aj takú už aspoň strednú značku, si myslím. Ja by som tie najlacnejšie určite nekupoval z toho dôvodu, aby sa mi to nepokazilo hneď, alebo neviem. Ja sa takto moc do toho nevyznám. Ja som si kúpil tieto delfínky. Bolo mi povedané, že je to dobrá taká stredná značka. Takisto aj tieto Okuma Pulsar PZB 6000 mi bolo povedané, že sú kvalitovo dobré. A tak, kamarát napríklad chytá na Foxy, aj som s nimi chytal na súkromnom jazere, platenom. A boli tuším, neni som si istý, ale ešte tenšia o niečo táto tyčka. A strašne dobre sa s nimi hádzalo aj všetko, ale sú už cenovo trošku drahšie. Takže ja som si vlastne kúpil toto. Chcel by som sa vás spýtať, že či som si kúpil dobre tie udice. Na začiatok som úplný like, úplný začiatočník, takže bol by som rád, budem rád za každé vaše rady, za každý pozitívny aj negatívny komentár.
pretože som úplný začiatočník. Oficiálne na tieto papiere, čo mám, čo som dostal, som nechytal ešte ani raz, čiže nemám ešte ani jeden krát, pretože som nemal udice. Ináč mám ešte jednu takú struhovú udicu, ale tu som kupoval v takom vlastnejšom obchode, tam ma vyšla okolo 30 eur, tu vám potom ukážem, zabudol som ju zobrať. Tak, to je taká obyčajná. No a to je asi všetko z tohto videjka. Takže som vám ukázal moju základnú výbavu a moje udice prvé. Tak vy môžete písať dolu do komentárov alebo na tú stránku, ako už som povedal. Takisto mi môžete napísať, či by vás bavili takéto videá. Chcel by som sa dostať postupne od tej najnižšej stupnice po tú najvyššiu. Ryby ma bavia strašne a je to obrovský relax, takisto ako aj príroda, huby a všetko podobné. Takže ja sa teším pri ďalšom videjku, už ďalšie videjko bude na rybách z nejakého jazera. Chcel by som teraz pobehať skôr tie miestne jazera, čo mám tuto ja v okolí. Ja som z Trenčianskeho kraja, veľa z vás ma poznáte. Tak chcel by som toto, potom by som chcel ísť už aj čo mám kamarátov, mám v Trnave a tak, takže nejakú tú Liptovskú Maru alebo také väčšie jazera, ale samozrejme nepôjdem hneď ťahať nejaké veľké ryby, kde vlastne ešte nemám nejaké ako také skúsenosti. Ja nehovorím, že som úplný laik zase, lebo vravím, chodieval som dosť dlhú dobu, chodievali sme skoro každý deň minulý rok cez leto na ryby, takže je to taká obrovská vášeň moja a niečo som sa tam aj naučil aj od kamaráta. Čo sa týka aj viazania udíc, viazania silónov, to si môžeme aj ukázať, keď pri tom ďalšom videu, keď budem na rybách už. A takisto mi môžete napísať, či to dobre viažem, či som sa naučil, či je nejaký iný lepší spôsob a takéto veci. Takže chcel by som takto, začnem na tých miestach v mojom okolí a potom pôjdeme ďalej. Papiere som si kúpil miestne aj zväzové, čiže môžem chytať, sú to vlastne také celoslovenské. Tieto papiere vás vidú. So vším všudy okolo 300 eur. Aj s tými známkami, aj so všetkým, aj s tým zapisom na úrade a so všetkými takýmito veciami, čo k tomu patrí. Tak toto bude za mňa asi všetko. Takže nezabudnite mi písať dole do komentárov, či by vás aj bavili takéto videá, keby vám natáčam, ako vlastne začínam, ako som postúpil, pokročil, aké ryby chytám, aký je môj najväčší úlovok a tak ďalej. Takže ja sa už teším na vaše či už pozitívne alebo kľudne aj negatívne komentáre. Teším sa s vami už na ďalšie video a som veľmi rád, že sledujete moje videá, že vás bavia takéto videjka, ako vás bavili doteraz prírody. Samozrejme nehovorím, že teraz prechádzam hneď na ryby a čo sa týka húb, prírody a tak, že by som sa na to vykašľal, to vôbec nie. Všetko bude nejako postupne dokopy. Takže škoda, že deň nemá, že má deň 24 hodín a nemá 48 hodín, pretože toto všetko sa stíhať nedá. Treba chodiť ešte aj do práce, medzi tým na ryby, do lesa, kde si čosi, plus rodina. Takže je to ťažké. Je to ťažké na dlho ryby. Finančne dosť aj náročné, takže není to taký jednoduchý koníček a tak ďalej. Nebudem to už zdržiavať, nech toto video zase nemá pol hodinu. Tak toto bolo na úvod odo mňa asi tak všetko. Ak by sa vám takéto videjka páčili, tak samozrejme dajte mi like. Nech viem, že vás takéto videjka bavia. Takisto každého, koho bavia ryby, takisto ako bavia vás huby. Príroda, baví vás napríklad varenie, pečenie, mňa to baví, naplňa ma to, som rád. Není až tak veľa kuchárov, ja sa nepovažujem za kuchára, ale tak baví ma aj variť, aj piecť. Ja som taký, ako som už spomínal, všeobecný živel, takže ak by sa vám takéto videjka páčili, nezabudnite dať aj odber a kľudne mi všetko píšte do komentárov, všetko budem naozaj rád. Takže ja som tu s vami, ako vždy, za každého počasia, či už prší, sneží, či je slnko, dnes je trošku chladno, ale všetko sa dá, takže teším sa na vás. Ahojte.